Móda ma baví už od detstva. Mama mi šila krásne šaty. Už 7 rokov mám vlastný módny blog, ktorý ma živí popri štúdiu. Keď sme sa sem do Slnečníc s priateľom nasťahovali, okamžite sme sa zhodli, že sa tu cítime ako na dovolenke. Zeleň pred domami, pokoj, blízko les a hrádza, kam chodíme na bicykle. A samozrejme byt. Jednoizbový, ale s balkónom. To je naša druhá izba. Trávime na ňom veľa času. Ale aj naša vnútorná izba je super. V byte máme veľa svetla, takže ho zároveň používam aj ako fotoateliér. Som rada, že som sa sem nasťahovala. Tak poďte bývať do Slnečníc aj vy.